Vítej v Mabáku. Toto je ďalšia časť o komplexných číslach. Nájdeme chýbajúci kúsok, ktorý nám chýba do toho, aby sme algebru mali úplne kompletnú. Takže si to poďme celkom po poriadku rozobrať postupne typ čísel za typom čísel. Ako prvé, ľudia objavili prirodzené čísla, s ktorými narábali úplne prirodzeným spôsobom, preto sa volajú aj prirodzené čísla, a napríklad robili dva nejaké vrecia, prirátali k tomu ďalšie tri vrecia obilia a výsledok bol jasný, rovná sa 5 vriec obilia. Prirodzené čísla samozrejme vychádzajú z takej tej podstaty toho, čo potrebuje človek zrátať, keď narába s predmetmi. Skúsme teraz trošku zanalyzovať, ako vznikali ďalšie množiny čísel a prečo bola potreba ich zaviesť. Urobme si na to jednoduchú tabuľku a majme najskôr prirodzené čísla. 1, 2, 3 a tak ďalej. Nad nimi skúsime urobiť operáciu sčítania, čo bola taká najprirodzenejšia operácia s prirodzenými číslami. Takže majme napríklad 2 plus 3 a pýtajme sa, či výsledok bude znova patriť do prirodzených čísel. To je 5 a je jasné, že toto číslo do prirodzených čísel patrí. Akákoľvek ďalšia operácia sčítania patrí do prirodzených čísel. Skúsme operáciu odčítania. Napríklad dve prirodzené čísla, 6 minus 4, keď odčítame, získavame dvojku, znovu patrí do prirodzených čísel. Ale nastáva situácia, napríklad 4 minus 6, kedy dostávame číslo, ktoré jednoznačne do prirodzených čísel nepatrí. Minus 2. Čo to je za číslo, ktoré si berie dve prirodzené čísla a výsledok nepatrí do prirodzených čísel? To nutne dáva vzniknúť celým číslam, kde patria záporné prirodzené čísla, minus 3 napríklad, minus 2, minus 1, 0 a potom kladné prirodzené čísla, 1, 2, 3 až nekonečno. Takže operácia plus je jasná, keď sčítame dve celé čísla, minus 1 plus minus 3 rovná sa minus 4. Taktiež vieme robiť aj minus, to čo sme síce vedeli urobiť aj v prirodzených číslach, ale nie úplne v každom prípade. V celých číslach sú operácie plus a minus kompletné. Ale čo napríklad operácia deleno? Napríklad minus 1, čo je celé číslo, deleno 2, čo je celé číslo, rozhodne do celých čísel nepatrí. Takže operácia delenia už nad celými číslami nemôže byť urobená, aby výsledok bol celé číslo. To nutne dáva vzniknúť tzv. Racionálnym číslom. Pričom slovo ratio je ekvivalentné so slovom pomer alebo zlomok. Preto sa volajú racionálne čísla. No a tam máme práve tie zlomky, o ktorých sme hovorili pri celých číslach. Napríklad minus 1 polovica, 2, 3 štvrtiny a tak ďalej. V zásade racionálne čísla sú zlomky nejakých celých čísel. To znamená, čitateľ aj menovateľ patria do celých čísel. Takže tu môžeme robiť operáciu plus, mínus, deleno a aj krát. Napríklad dajme zlomok 2 devetiny plus 2 devetiny. Ty už asi vieš, že to musíš dať na spoločného menovateľa, sčítať čitateľa a máš 4 devetiny. To je zase zlomok, ktorý patrí racionálnym číslam. Ale čo napríklad nová operácia, umocnenie zlomku. Zoberme znovu 2 devetiny a dajme ich na druhú. To sa rovná 2 devetiny krát 2 devetiny. V podstate ich medzi sebou násobíme, čiže vynásobíme čitatele 4 a menovatele 81. To zase patrí racionálnym číslam, lebo to je zlomok dvoch celých čísel. Čo keby sme urobili takúto mocninu? Zoberieme dvojku, čo tiež patrí racionálnym číslam, a umocníme ju na jednu polovicu, čo je v poriadku, pretože je to racionálne číslo. Robíme s dvomi racionálnymi číslami, ale výsledok je, že to je odmocnenia z dvoch. A odmocnenia z dvoch, tým, že má nekonečný desatinný rozvoj, nevieme ju zapísať ako podiel dvoch celých čísel. A teda toto číslo je ďalšie také, ktoré už racionálnym číslam nepatrí. To znamená, operácia mocniny nie je úplne kompletná v množine racionálnych čísel, a tam prichádzajú na rad iracionálne čísla. Iracionálne čísla typu odmocnenia z 2, odmocnenia z 10, odmocnenia z 3, 5 na 1 štvrtinu, až môžeme pokračovať do nekonečna. Takže tam máme operácie plus, mínus, krát, deleno. Dokonca tam máme aj mocninu, aj odmocninu. Špeciálny prípad iracionálnych čísel sú tzv. Transcendentálne čísla.
To sú čísla, ktoré sú iracionálne, ale zároveň majú nekonečný desatinný rozvoj a zároveň ten nekonečný desatinný rozvoj nemá nejakú opakujúcu sa vzorku v sebe. Napríklad pi, e, Eulerovo číslo, 2 umocnené na odmocnenú z 2, v podstate ich je nekonečne veľa. Racionálne a iracionálne čísla spolu s celými aj s prirodzenými číslami dávajú za vznik reálnym číslam. 1 polovica pi odmocnina z 2 1. A máme tam operácie plus, mínus, krát, deleno, mocnina, odmocnina. A teraz keď zoberieme ľubovoľné reálne čísla, tak môžeme vytvoriť nové reálne číslo. Napríklad 0,123 mínus 0,8 dá za vznik číslu mínus 0,677. To je zase reálne číslo. A pýtame sa, existuje ale operácia, ktorá zoberie dve reálne čísla a výsledok tej operácie nebude reálne číslo? Matematici v histórii na také niečo naďabili, a síce odmocnenia z minus jednotky, alebo odmocnenia z akéhokoľvek záporného čísla. Tá rozhodne do reálnych čísel nepatrí. A preto prichádzajú na rad komplexné čísla, kde sú čísla ako 1 plus 2i, alebo v polárnej forme ako veľkosť 5, uhol 37 stupňov, alebo aj číslo 2. A definujeme nad komplexnými číslami operácie plus, mínus, krát, deleno, odmocnina, mocnina. A skúsme teraz sa pýtať, existuje operácia, ktorá zoberie dve komplexné čísla a jej výsledok nebude patriť do komplexných čísel? Tak skúsime ešte komplexnejšie číslo a napríklad urobme odmocninu z minus i. A pýtame sa, patrí do komplexných čísel? Skúsme dať odmocninu z minus i na druhú, to sa vlastne rovná nejaké x na druhú. Odmocnina z minus i to celé na druhú vyruší odmocninu aj umocnenie a ostane minus i rovná sa x na druhú. Minus i samozrejme vieme znázorniť v komplexnej rovine. Minus i ide týmto smerom nadol v imaginárnej osi. Je o veľkosti 1 a uhol, ktorý zviera z reálnou osou je minus 90 stupňov. Takže vieme ho napísať, že to je číslo 1, uhol minus 90 stupňov, rovná sa x krát x. A my vieme, že komplexné čísla, keď medzi sebou násobíme, tak je tam súčet uhlov, aby sme získali výsledok, a súčin veľkosti. Takže súčin veľkosti, aby sme dostali jednotku, určite to budú jednotky. 1 uhol nejaký krát 1 uhol nejaký. A potrebujeme súčet uhlov. X a x sú rovnaké, takže pýtame sa na hodnotu minus 90 deleno 2, keďže sú dve čísla, to sa rovná minus 45. Čiže jedna veľkosť minus 45 stupňov a jedna veľkosť minus 45 stupňov. Toto je jedno x, toto je druhé x. A teraz sa pýtame, čomu sa teda rovná x? Zoberieme jednotkovú kružnicu a minus 45 stupňov to je tu. Odmocnina z 2 lomeno 2 je reálna zložka, mínus odmocnina z 2 lomeno 2 krát i je imaginárna zložka. A toto tu je znovu komplexné číslo. Čiže s operáciami, ktoré máme k dispozícii nad komplexnými číslami, už nevieme urobiť viac komplexnejšie číslo. Inak povedané, pomocou komplexných čísel sa algebra uzatvára úplne. Ukážeme si teraz, ako vyzerajú množiny, ktoré sme teraz odhalili. Takže tá najmenšia množina, ktorú sme predstavili, je množina prirodzených čísel. Množina, ktorá ju rozširovala, bola množina celých čísel. Ďalšia množina, ktorá rozširovala tieto dve množiny, bola množina racionálnych čísel. Množina, ktorá nerozširovala všetky tieto množiny, ale bola novou množinou z týchto čísel, ktoré sme si predstavili, bola množina iracionálnych čísel. Súčasťou iracionálnych čísel boli transcendentálne čísla. Toto všetko bolo súčasťou reálnych čísel, ktoré vznikli ako sumár všetkých čísel, ktoré ľudia objavili. Nakoniec objavili matematici imaginárne čísla, ktoré sú zase samostatnou množinou. Algebru uzatvára jedna veľká množina čísel, ktorá zastrešuje všetky čísla, ktoré sme uviedli v týchto množinách, a to sa nazýva komplexné čísla. Tým sa nám uzatvára skladačka o komplexných číslach, kde máme v podstate algebru, ktorá obsahuje operácie a jednotlivé množiny až do komplexných čísel. Už neexistuje ďalšia nadmnožina čísel pre všetky tieto množiny. Už to je len o tom, čo s tým dokážeš, čo dokážeš objaviť, čo dokážeš odhaliť, preskúmať.
existuje mnoho zaujímavých dôsledkov, ktoré majú práve komplexné čísla v algebre, napríklad štvorozmerné priestory, tzv. Riemannova sféra alebo Riemannov priestor. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, zdieľaj medzi kamošov. Čau.